Film s rozpočtom 45 miliónov dolárov, viac ako dvojnásobnými tržbami, ale napriek tomu sa jedna chyba do kin dostala. Bavíme sa o filme Anaconda. Nie o tom remakeu z roku 2025, ale o tej starej pôvodnej Anaconde z roku 1997. O čo v originálnej Anaconde ide? Tento film rozpráva príbeh dokumentaristov, ktorí sa vydali na plavbu naprieč Amazonkou. Túto posádku tvoria Jennifer Lopez, Owen Wilson, Ice Cube. Pripojí sa k nim však i ďalšia postava, ktorú hrá Jon Voight. Ten však na rozdiel od ostatných dokumentaristov má trošku iné zadanie uloviť obrovskú anakondu. A ako sa príbeh vyvíja, posádka si začína uvedomovať, že Jon tam začína kuť pytle. Dostane sa to až do momentu, kde Jon zavedie posádku a loď do zátoky a tam stroskotá. To je však Jonov plán a začína tam akčná sekvencia, kde sa pripojí anakonda a tak ďalej a tak ďalej. Potom, ako všetky tieto dramata skončia, nastane jeden záber, kde si diváci všimli niečo trošku nezvyčajného. Pozrite sa na to sami. Videli ste to? Ak nie a neviete, o čom hovorím, tak sa na to pozrime ešte raz, ale tentokrát sa sústredte na túto časť v klipe. A ono nie je to len ten vodopád, je to aj ten dym, ktorý ide z komína tej lode a je to asi aj tá voda, ale na tejto nie je až tak moc poznať. Ale vlastne asi chápem, že pre tú dejovú linku ten záber úplne nemá nejaký význam, chcú tým naznačiť, že tá loď odpláva preč zase z toho miesta diania. Ale otázka teda je, či tá loď nemala spátečku a museli použiť tento záber, alebo na to zabudli a mali iba záber popredu, tak ho museli otočiť v postprodukcii, alebo ho jednoducho otočili a nikto si neuvedomil, že to jednoducho nebude fungovať, alebo ho otočili a si povedali, že veci to nikto nevšimne, alebo im jednoducho došli peniaze a povedali si, že radšej to investujú do toho CG hada. Neviem. A keďže moja práca je robiť vizuálne efekty, tak to idem opraviť. Tak, prvá časť je hotová. Ak sa na to pozriete, teraz ten vodopád ide smerom dole. Tak, ako by reálne mal. Trvalo mi to asi 30 minút to spraviť. Ale chápem, že v dnešnej dobe sa to robí asi trošku inak, ako sa to robilo v roku 1997. Teraz si môžeme pozrieť pred, vodopád ide smerom hore, po, vodopád ide smerom dole. Tu je ďalší taký mini vodopád, ktorý ide teraz smerom hore, zatiaľ čo tento ide správne smerom dole. Ale fajn progres. Je to celkom od ruky. Klasické vizuálne efekty, človek si myslí, že to bude trvať 20 minút a reálne s tým strávi 2 hodiny. Každopádne vo finále to nebolo až tak komplikované. Stačilo mi nastaviť si frame range footage, stabilizovať záber, nájsť si obdobný záber, nastaviť si frame range, vypojiť si auto, vodopád, druhé vodopád, potom to multiplikovať, potom som to multiplikovať, potom som musel nahrať originálny záber, na to som sa videl, originálny si originálny vodení, aby to bolo, aby som si musel nakonať, tej vodopád, to bolo taký stabilizovaný, na to som si nasúkal, a toto je finálny výsledok. Ak tam nejaký rozdiel vidíte, tak super. Ak nie, tak to vlastne asi ani nevadí. A ak náhodou viete o nejakých chybách vo filme, dajte vedieť, môžeme sa na to pozrieť a kľudne si ich aj opravíme.